Máš pocit, že tvoj mozog je často preťažený množstvom vecí, ktoré si musíš pamätať? S veľkou pravdepodobnosťou je to tak, pretože náš mozog na to nebol navrhnutý. V tomto krátkom videu ti dám tip, ako môžeš svoj mozog uvoľniť, aby ti ostala kapacita na to, čo považuješ za naozaj dôležité. Naša hlava je na tvorbu myšlienok, nie na jej uchovávanie. Toto je citát Davida Allena, ktorý je autorom jednej z najpopulárnejších metód productivity, Getting Things Done. A vychádza z toho, že každý človek má obmedzenú kognitívnu kapacitu. To znamená, že predstav si to ako pohár vody a ráno, keď sa zobudíš, tak ten pohár je plný vody. A počas dňa, keď robíš ťažké úlohy a každú jednu vec, ktorú si musíš zapamätať, tak sa ti tá kognitívna kapacita znižuje. Preto ti neostáva po obede energia na robenie dôležitých úloh. A čím viac vecí si chceš pamätať, tak tým viac si z tej kognitívnej kapacity odoberáš. Preto jednoduchý systém, ktorý vychádza z toho, že hneď ako ti napadne myšlienka, hneď si ju zapíš a je jedno, či si ju zapíšeš do poznámkového bloku, do nejakej aplikácie alebo si pošleš sám sebe e-mail. Dôležité je nedržať tie myšlienky v hlave, rovno ich uložiť na nejaké miesto, aby ste si šetrili vašu kognitívnu kapacitu na to, čo je naozaj dôležité. Keď sa zaujímajú takéto tipy, daj like a vidíme sa pri ďalšom videu.